Toto je Gemer, respektíve to, čo z neho ostalo. A nie, nemyslím len tento bývalý štátny podnik. Mnohí poznajú iné časti Gemera, teda aspoň čiastočne, ako je Rimavská Sobota či Rožňava, pretože aspoň sú na hlavnej trase z Bratislavy do Košíc. Iným príbehom je okres Revúca, kam už málo kto zájde a zvyčajne je Revúca rozpoznateľná kvôli podpredsedovi Národnej rady a kvôli nezamestnanosti, ktorá je viac menej dlhodobo druhá najvyššia na Slovensku hneď po okrese Rimavská Sobota. Nebolo tomu ale vždy tak. A Revúca niekedy bola pýchou Uhorska aj spolu s celým Gemerom. A svoje detstvo tu strávil aj taký bulharský cár, ktorý sa väčšinu života podpisoval ako gróf Muránsky. O tunajšie lesy a prírodu sa tu starali veľmi pokrokovým spôsobom na vtedajšie časy. A rozprávky tu zbieral aj taký Dobšinský a Royce tu napísal prvý slovenský sci-fi román. No a vzniklo tu prvé slovenské gymnázium. Dnešná tvár Revúcej a okolia je tak dokonalou ukážkou kontrastov, pretože dnes nájdete okrem prírodných krás väčšinou len zanedbané technické pamiatky. Toto video podporila spoločnosť UPC, ktorá poskytuje Office Internet nielen v hlavnom meste Bratislava, ale aj po celom Slovensku a áno, aj takých okresoch ako je Revúca. Office Internet od UPC je špeciálne pre firmy, nie pre tínedžerov, čo sťahujú hry. Rýchlosť, spoľahlivosť a statická IP ako štandard. Stačí ísť na upc.sk/business. No ale späť ku Gemeru. Historicky bol Gemer striedavo na periférii a v centre diania v Uhorsku. Vtedajšia gemersko-malohonská župa z 18. a 19. storočia zahrňala dnešné okresy ako Rimavská Sobota, Rožňava a Revúca a časť Breznianského okresu. Gemer tak siahal až po Kráľovú holu. Takéto hranice župy lepšie odrážali geografiu a demografiu regiónu ako dnešné rozbitie okresov. Nehovoriac o krajskom členení, v ktorom súčasná Revúca patrí pod Banskobystrický kraj. Vtedajšie najväčšie mestá župy historici prirovnávajú zložením k prešporku. Zložením totiž boli podobné. Žili tu Slováci, Maďari, Židia a Nemci. Predsa len, ale to nebolo to jediné obdobie, kedy sa Gemeru darilo, aj keď to bolo zlatým obdobím tohto regiónu. Vďaka vzácnym kovom a hlavne železnatým horninám to bol banícky región dávno pred zlatým obdobím v 18. a 19. storočí. Predtým sa ale nekoncentroval vo veľkých spoločnostiach, ale vlastníctvo banských polí, maší a hámrov bol skôr rodinný biznis. Tie boli najmä v okolí Železníka a neskôr v okolí Dúbravy a Lubeníka. Bolo to oveľa jednoduchšie kopanie a spracovanie, teda jednoduchšie na technológiu, nie na množstvo práce. A často v baniach pracovali celé rodiny alebo na povrchu. Práve v okolí Revúcej postupne vznikali maše, hámre, valcovne a teda miesta, ktoré zabezpečovali proces od vyťaženia rudy až po jej spracovanie do finálnych produktov. Okolie Revúcej v tom nebolo výnimočné. Prakticky celý Gemer, každá dedina mala v tých časoch aspoň nejakú prevádzku na spracovanie železitých rúd. Neskôr s rastom dopytu po železe v 18. a 19. storočí vznikali prvé podoby dnešných spoločností. V okolí Rimavskej Soboty vznikne Rimavská koalícia a v okolí Revúcej zase Muránska únia. V polovici 19. storočia sa z týchto spoločností vyformovala vtedy najprv Rimomuránska spoločnosť a neskôr najväčšia Rimomuránska šalgotariánska účastinná spoločnosť. Dnes by to bola klasická akciová spoločnosť, v ktorej môžete vlastniť podiely. A hovorili by sme o nej ako monopole, keďže ním v skutočnosti bola a bol to najväčší ťažiarsky a spracovateľský komplex v Uhorsku. V tom čase spoločnosť spracovala vyše polovicu železa v Uhorsku. Gro sa ťažilo a spracovalo práve na Gemeri. Preto dostalo aj označenie Železné srdce Uhorska. Celé storočia sa celá ťažba sústredila do dvoch oblastí, a to do okolia Železníka a Dúbravy. S nástupom lepších technológií a hlbinnej ťažby sa zmenila aj forma dopravy. V inak ťažko dostupnej oblasti a tak ako aj v iných častiach Gemera sa využívali lanovky, miestnymi nazývané aj šodronky, ktoré nosili rudu na spracovanie napríklad do Hnúšte alebo Tisovca. Doteraz i na starých mapách nájdete naznačené. Miestni by ťažbu pravdepodobne nikdy významne neposunuli bez pomoci Nemcov, ktorí tu prišli na pozvanie významných rodov na Gemeri, ako boli Andrášiovci, Koburgovci a Koháriovci, ktorí mimochodom vymreli po meči a ich majetky prakticky kvôli pragmatickej svadbe prebrali Koburgovci. Práve v 19. storočí sa nachádza ďalší kontrast regiónu.
Síce je v súčasnosti Gemer označovaný za hladovú dolinu a posmešne za viac maďarský ako slovenský región, stačí sa pozrieť na históriu prvého slovenského gymnázia v Revúcej, ktoré založili slovenskí národovci a bola to prvá škola s vyučovacím jazykom slovenským. A nebola úplne jednoduchá, keďže sa maturovalo z 5 jazykov. Zaujímavosťou je, že toto gymnázium vzniklo čisto z darov bežných obyvateľov. Tak ako Andrášovci sa postarali o rozvoj okolia Rožňavy, tak približne rovnako sa o rozvoj okresu Revúca pred prvou svetovou vojnou starali Coburgovci. V ich kaštieli v meste Jelšava sídlil aj Ludovít Greiner, ktorý sa staral o coburgovské lesné majetky a kritizoval pustošenie lesov na Spiši a Gemeri. Ako prvý správne zmeral tatranské štíty a povedal, že Gerlachovský štít je v skutočnosti tým najvyšším v Tatrách. No a opäť ten kontrast. Sám Ferdinand I, posledný bulharský cár, ktorého rodina mala najviac hektárov pozemkov v celej krajine a mal prvé auto na Gemeri, vystupoval ako gróf Muránsky a želal si byť pochovaný práve vo vtedajšej osade Zlatno, ktorá je súčasťou dnešnej obce Valkovňa. To sa nesplnilo a jeho pozostatky ležia v meste Coburg. Spomínaná účastinná spoločnosť sa postarala o výstavbu objektov, ktoré sú dnes aj vďaka čiernym dieram a osvete dobre známe. Kým predtým do baní v okolí vrchu Železník robotníci dochádzali, tak neskôr im začala práve spomínaná spoločnosť, ktorá tu vlastnila väčšinu banských polí, budovať banské kolónie. Noviny z roku 1883 len uvádzajú, že na Železníku budujú banské mesto. Začiatkom 20. storočia sa pridali aj štátne bane, ktoré postavili dnes známe bytovky Štokovec, ktoré dodnes stoja a dodnes sa v nich aj býva. Popri kolóniách vzniknú aj areály na oddych, najprv kolkáreň a neskôr prvé kino v okrese. Kino počas socializmu dostane názov Stachanov, ktorý mu ostal dodnes. Začiatok 20. storočia sa objavia prvé magnezitové rudy, ktoré sa v okolí Železníka začínajú ťažiť. Prejde prvá a druhá svetová vojna a podniky sa za socializmu zoštátnia. Štát obec Sirk rozšíri, postaví školu a sídlisko spolu s obchodmi, spolu s výrobným podnikom invalidov, ktorý zamestnával väčšinovo telesne znevýhodnených. Tento scenár čakal aj ostatné mestá na Slovensku vrátane Revúcej. Ťažba a spracovanie magnezitových rúd v okolí Sirku pokračuje až do roku 1965, kedy z baní vyjde posledný vozík s rudou. Hlavná ťažba sa presunie ďalej, do doliny medzi Jelšavou a Revúcou. Okolie Železníka to sú opäť spomínané kontrasty. Radková je dnes len malá obec, na mape ničím odlišná od ostatných, až kým neprídete do jej centra. Cesta z Mačacích Hlav a historické budovy znamenajú, že to bola kedysi významnejšia obec, prakticky mikromesto. Kroniky len spomínajú, že bola sídlom mnohých remesiel. Niekdajšie líceum, remeselné domy, radnica, obecná sípka a fara. Všetko historické budovy dnes do veľkej miery chátrajúce a zarastajúce. Po uliciach behajú rómske deti, hľadajúce aspoň trocha radosti v strede lesov a nekonečných kopcov. Cintorín len dokresluje význam obce. Čakajú vás železné zdobené náhrobky významných rodákov. O pár kilometrov ďalej v Červeňanoch je zase jedna zo 4 vysokých pecí na Slovensku, v ktorej sa tavili železité rudy. Cestou do Jelšavy obchádzate celý Železník, zavreté vstupy do baní, banské kolónie, kino Stachanov a kolkáreň. Ďalej sa dostanete do mesačnej krajiny. Opäť tie kontrasty. Medzi horami a lesmi zrazu nič. Najprv to je Lubeník, v ktorom ťaží Slomak a o pár kilometrov to budú slovenské magnezitové závody Jelšava. Keby Armstrong chcel cvičiť prvý krok na mesiac, nenašiel by lepšie miesto. Aj keď sa s ťažbou magnezitu v masíve Dúbrava začalo ešte pred koncom 19. storočia, nový závod sa postavil až v medzivojnovom období. Odtedy sa závod len rozširoval až do dnešnej podoby. Je najväčším spracovateľom magnezitu na Slovensku a jedným z najväčších svetových producentov. Spolu so Slovmagom sú to najväčší zamestnávateľia v okolí Revúcej, avšak zároveň je to najväčšia ekologická záťaž pre okolitú prírodu. Na jednej strane mesačná krajina, na druhej odkalisko. V 70. rokoch dokonca obyvateľom Jelšavy, Lubeníka a Chyžného vyplácali prašné. Filtre sa začali riešiť až v priebehu 80. rokov. Doteraz, keď zavítate na stránky SHMU behom jesene, kedy je prúdenie vzduchu slabšie a zase viac inverzií, tak práve v okolí Jelšavy bojujú so smogom a časticami PM10. Aj keď by sa mohlo zdať, že za to môžu magnezitky, primárnym dôvodom je domáce kúrenie a nekvalitné spaľovanie. Len nedávno mesto malo dostať na riešenie tohto problému peniaze z environmentálneho fondu. Stopol to ale minister Taraba.
Magnezitky dávajú prácu a z tej je človek živý, aj keď v okolí ťažby trochu kratšie. Magnezitu je tu ešte dosť. Magnezitky hovoria o horizonte storočia. Jelšava je v podstate časová kapsula. Keď chcete niekomu vysvetliť vo fyzike červie diery, pošlite ich do Jelšavy. Dvojvežový kostol, Coburgovský kaštiel a rad mešťanských domov a obchodov. Krásne budovy s jednou chybou krásy. Skoro všetky chátrajú. Jelšava bola významným mestom remeselníkov. Boli tu cechy kováčov, zvonkárov, kožušníkov, furmanov či obuvníkov. A niekedy bola Jelšava väčšou pýchou regiónu ako Revúca. To už dávno neplatí. Remeslá zmizli, Coburgovci tiež a sovietskí a neskôr slovenskí vojaci, ktorí boli desiatky rokov súčasťou mesta rovnako. V meste je 20% nezamestnanosť a skoro 300 ľudí na dávkach hmotnej núdzi. Mesto a okolie investície chce. Na začiatkom milénia sa hovorilo dokonca o väznici v objekte bývalých kasární. Ani to však nakoniec nevyšlo. V tom čase bola nezamestnanosť v meste vyše 50%. Okolie Revúcej tak hľadá svoju budúcnosť. Okres sa dlhodobo vyľudňuje, lepšej práce niet a ani nevyzerá, že by mala v najbližšom čase prísť. Právomoci a rozpočty miest a obcí sa dlhodobo scvrkávajú a okres je na periférii záujmu centra v podobe hlavného mesta. Najčastejšie skloňovaným pojmom v úradných dokumentoch venujúcich sa plánom rozvoja regiónu je turistický ruch. Málo kto si ale uvedomuje neudržateľnosť tohto konceptu. Na jednej strane tvorí príliš málo pracovných miest, nehovoriac o sofistikovanosti, a v extrémnom prípade predražuje všetko okolo. Stačí sa pozrieť na vývoj Banskej Štiavnice v posledných 10 rokoch. Napriek tomu malé svetlo na konci tunela priniesli okoliu Revúcej sisle na Muránskej planine, ktoré sa stali influencerkami na Instagrame. Problémom je, že cestovný ruch sa koncentruje len k Muránskej planine a Sislom. Zvyšok okresu a jeho technické pamiatky, mnohé zapísané ako národné kultúrne pamiatky, ostávajú nepovšimnuté pre verejnosť, pretože sa nachádzajú často v dedinách, od ktorých odvraciame zrak. Pretože v nich vidíme Rómov a marginalizované komunity, často na prahu chudoby. Pritom to boli práve tieto dediny a osady, ktoré formovali niekdajšiu ekonomiku regiónu a celé rodiny tu bývali, aby od rána do večera pracovali v baňach. Dnes zvyšky dedín a technických pamiatok práve chudoba konzervuje. Kým v hlavnom meste zvádzajú pamiatkári boj s developermi, tak tu sa pamiatkári snažia, aby budova nespadla sama od seba. Netreba si to idealizovať. Nájdu sa aj oblasti, kde skrátka to pamiatkári nestihli a podnik skôr ako sa stihol zachrániť, sa kompletne rozobral. Ostal len komín, ako memento neschopnosti štátu sa postarať o technické pamiatky. Čo už, takto to tu chodí. Achillovou pätou okresu je dostupnosť a nezamestnanosť. Investor nepríde, lebo cesty tomu neprajú a železnica už prakticky neexistuje, a kým predtým chodili osobné vlaky pravidelne cez doliny do Dobšinej, Slavošovej za Muráňa, od začiatku milénia ani jedna nie je v prevádzke. A osobné vlaky chodia len v rámci víkendov a výletov z Košíc. A pritom práve výstavbu trate z Plešivca do Muráňa podporili koncom 19. storočia aj Coburgovci. A to nie sú len regionálne spojenia. Kým na severe Slovenska sa investujú milióny eur do zrýchlenia trati o pár kilometrov za hodinu, na južnej trase ste pomaly radi, že idete. A malým víťazstvom je, keď dorazíte vôbec včas. Kým z Plešivca do hlavného mesta idete autom 3 hodiny, tak vlakom je to 2-krát toľko. Štátni analytici v modeloch len sucho konštatujú, že rýchlejšia cesta sa oplatí len tam, kde je vyťaženosť. Ako keby s kvalitou spojenia nevznikala práve vyťaženosť. Druhou Achillovou pätou je nezamestnanosť, a najmä dlhodobá. Z 3500 ľudí na úrade práce v okrese Revúca sú vyše 2/3 viac ako rok v evidencii a tretina je tam viac ako 4 roky. Títo ľudia strácajú pracovné návyky a je čoraz ťažšie ich naspäť zamestnať. Prirodzene väčšinou pôjde o Rómov, od ktorých odvraciame oči. Pravdou ale je, že pri slovenskej a európskej demografii je to dostupná pracovná sila, ktorá je roztrúsená po krajine, v osadách a dedinách. Revúcej a okoliu, tak ako iným regiónom, by ekonomicky pomohla najmä decentralizácia verejnej správy, ktorá pomáha aj niektorým krajinám v rámci V4. O tom ale vo verejnom priestore nie je debata. Naopak, kompetencia a financie miest a obcí sa čoraz viac okliešťujú a neraz ostane obciam len na svietenie a kúrenie. Čo už, takto tu na Slovensku chodí. No a nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi napríklad kúpiť kávu.